Dneska sme prišli do YouTube. Dneska máme nový kanál, ktorý sa asi pravdepodobne bude volať nevieme jak. To preskočíme a ideme v našich videách. Bude Bravo, potom hovorenie psíka, Simbu. My natáčame video. Čože? My natáčame video. No dobre. A zápas. A tancovanie. Alžbetko som vystiskal, aj teba vystiskal. Jak si sa vyspinkal? Dobre. Dobre? A Oddychnutý? tancovanie. Dobre. Toto je detko. A toto som? A toto je moja sestra. A s ňou budeme natáčať videá. Musíme prvé spraviť asi 10 videí. Potom nám otco spravil kanál. Volá sa Janko ako môj bráček. A budeme tam natáčať hociaké videá, ktoré nás napadnú, akože na hlavu, že nás napadnú. Dáme im aj meno. Budeme super. Náš klub sa bude volať... Zatiaľ nevieme. My vám povieme po takých 10 videách. A potom tak spravíme, že nič nebudeme robiť, oddychovať a po hodine budeme natáčať nové videá. Takže pekný deň. A môžeme sa pustiť do toho. A pekný deň. Čaute.